Vás milovník u môjho nového videa z Minecraftu Pocket Edition na mobil. A tento raz som tu sám. Ja budem točiť také dvojsérie, jedným s Klojom. Zabijem ešte prasiatko. S Klojom a sám. Keď tak Kloja si pozrite tiež. Potom inokedy aj s ním točím rôzne. Sme začiatočníci, takže popredu sa ospravedlňujem za grafiku a jak to bude sekať na videu. A vidím uhlie, to sa nám zíde. Treba urobiť crafting table. Dáme si krompáč, meč, sekerku. Výborne. To uhlie idem vydolovať. Kameň si vydolujem. Výborne. Teraz ťažím. Idem najprv urobiť ten kamenný krompáč. Je asi lepší. Tento hodíme. Mám nový skin melónka. Melónka. To len tak pre zaujímavosť. No je to celkom dosť, ale ja všetko brať nebudem, lebo zatiaľ mi nebude potrebné. Urobím hlavne torče. Tu ma zaujímalo, že či niečo náhodou sa neschováva. Nie, to je asi len taká, jak to povedať, priepustinka. To nič není. Som sa pri tejto hore spavnul, no trošku ďalej. Ale tam by to vyzeralo nádejne. Fajne, ideme sa na to pozrieť. No, to trošku vyzerá nádejne. Ak to bude slepé, tak máš tlak trafiť. Zatiaľ to tak vyzerá nádejne. Najprv tu. Torčkami musím trošku šetriť, ale nechcem, aby na videoku bolo temno. A zombík. Zombík je tu. Už je mŕtvý, dobre. Železo, akoby neuvidím to uhlie, si len toho železa nevšimnem. Iba dve kocky, no nevadí, aspoň čosi. To lepšie než nič. Urobím ďalšie tie torče, lebo tie torče sú celkom vzácne. A potrebné hlavne. Tam mám skázené zombické mäso, ale to mi nechceme. To je topier. Želiesko. O, ďalší. Ale mám na nový krompáč. A dám aj navyše.
No, od ono 2 určite vyjde, ale asi 2 nebudem robiť zbytočne. Mi zatiaľ bude postačiť jeden. Uvajem to. 8 kočiek, koľko tečím? Už som myslel, že mi to tak laglo. A to urobím nasledovne. Ohľa sa zíde. Naťažím rýchlo kameňa. Dobre. Meso my nechceme. Vrátim naspäť a tam si spravím nejaký domček. Budem sa snažiť zabíjať ovce, lebo keby tu náhodou zomrem. Tak kameňa máme 11. Dobre, na 500 vystačí. 8 blokov. Tento blok môžem. No. Teraz. Nejaký to zariadiť. Postaviť si tu dom. A sa mi bude zísť mesa nejaká koža, to je výborné. Ale je to mesko. No. Momentálne neviem, kde by si ho postavil. Hľadám už ide, no to ide. Už ide noc. Prečo som si to treba tak robím úplne niečo na rýchlo, ani neviem čo to je. Ale niečo tu hádam je. Dáme rýchlo pec. Tady hore vypálime želiesko. A dám ho tam. Treba urobiť nejaké inko. No, to nevadí. To nemusím. No. Počkáme, dokým sa nám vypáli železo. Ešte jednu kocku železa potrebujeme. Aby sme si mohli spraviť prepadu. Krompáč. Výborne, už mám. Máme krompáčik. Tento môžeme zahodiť. 5 blokmi železa by som si mohol spraviť. Neviem. Uvidím, to je dovoľne. Už mám vybavenie. Dám opäť ešte rýchlo to meso.
Toto bude také kratšie videjko. Nájdem rýchlo. Výborné. Má sa niečo tu začne. Toto je asi pre vás nuda. Každopádne ja to vypnem. A potom na ďalší diel to pretočím. Budem hrať za kamerou, spravím si nejaký dom, možno po prípade, ale to asi nepôjdem. To budem robiť vo videu, asi skúmať tú jaskyňu. No a ja sa s vami lúčim, dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. Ak viem, hoďte like, nejaký pekný komentár, po prípade odber. Sa s vami lúčim. Pozor, deti, melónky sú zdravé, jedzte ich. Adiós.